Skúsme teraz tu na za nko zvoliť 5. N rovná sa 5. To znamená, ten predpis funkčný bude y rovná sa x na 5. No. Takže rovnakým spôsobom ako tu budeme mať minus 3, ale už na 5. Tu bude minus 2, ale už na 5. Minus 1, ale už na 5. 0 na 5. 1 na 5. 2 na 5. 3 na 5. Dobre, ja si pomôžem kalkulačkou. Takže dáme minus 3. Minus 3 a to celé na 5. Minus 243. Minus 243. Minus 2 na 5. Bude minus 32. Minus 1 na 5. Bude samozrejme minus 1. 0 na 5. 0. A z toho princípu x na 3. Ja viem už teraz rýchlo odvodzovať aj x na 5. To znamená, to bude jednotka. To bude plus 32. To bude plus 243. Tak skúsme ju znázorniť túto funkciu do grafu. A dajme si ju fialovou. Vieme, že bude prechádzať tiež cez nulu. Bude prechádzať cez jednotkové body. To znamená presne tie isté, čo aj predchádzajúca funkcia. Ale v prípade minus 2 bude minus 32. Takže v prípade minus 2 musíme ísť ešte takto dole nižšie. Niekde tu bude minus 32. Možno, že bližšie, podľa mojich proporcií. Čiže tu bude, povedzme, minus 32. Tak dajme si aj plus 32 sem hore rovno. Tak. Takže tu bude jeden bod. Ostatné body sa mi tam nevojdu. 0 mám, jednotku máme, 32 v plusovej časti pre druhý prípad znázorníme. Čiže pre druhý prípad, to je táto čiara, bude 32, čiže sem. A pre tretí prípad 243 sa nám už nevojde. Takže keď chceme teraz urobiť tvar tej funkcie, tak ono to bude vyzerať nasledovným spôsobom. A keby sme rozobrali ešte... No, dostaneme sa k tomu. Čiže tá funkcia pôjde od nuly. Tu na od nuly po jednotku pôjde ako keby v tejto zápornej časti ponad tú predchádzajúcu krivku a pôjde týmto smerom. Rovnako tu na od nuly plus jednotku pôjde popod modrú krivku, bude prechádzať jednotkou a pôjde, trošku presnejšie by som mohol, pôjde takto. Mohol by som ju viac aj ohnúť asi. Ona by mala ísť viac tak strmšie do tej jednotky, aby to rameno potom mohlo pekne stúpať vizuálne do tej ďalšej hodnoty. Takže nejako takto bude vyzerať x na 5. Skúsme si to teraz zobraziť do GeoGebry. Takto. No, a skúsme si tam dať práve tú mocninovú funkciu x na 3 ako prvú. Tak. Dajme si ju modrú, nech súhlasí s tým, čo máme nakreslené my vľavo. Dobre, takže tá funkcia vyzerá takto. Vidíme, že prechádza bodmi 1, 1. Body A, B. Takže pekne nám prechádza tými bodmi 1, 1. A pridajme k nej funkciu x na 5. X na 5. Dajme ju fialovú, tak ako máme nakreslené. No. A keď si to trošku viac priblížime, tak treba si všimnúť, že tá funkcia x na 5 ide skutočne pre zápornú časť ponad
tú funkciu x na tretiu a pre kladnú časť ide popod. Čiže od toho intervalu 0 a 1 je strmšia a od bodu 1 až do nekonečno v podstate tá strmosť ostáva, ale je nad ňou. Hej? Do záporných čísel sa to preklopí, to znamená, ide ponad ňu do minus jednotky, tá fialová ide ponad tú modrú a od minus jednotky do minus nekonečna už ide popod. Hej, klesá oveľa prúčie. Dobre. Keď si pridáme ešte ďalšiu nepárnu funkciu, napríklad x na 7, tá bude zelená, tak vidíme, že oni sa postupne tie krivky viac a viac ohýbajú, sú prúčie, prúčie stúpajú od minus nekonečna po plus nekonečno. No, ale teraz by bolo dobré vyvodiť nejaké závery, čo sa týka vlastností týchto funkcií.